Valeriko, daj mi kartičku, čo nosíš na hlavičke. Daj. Kde si? Filtovka. Valeriko, daj mi, kde sa hráš s lopatkami? Kde sa hráš s lopatkami? No, daj. No daj. Daj. Nejde ti to? Šikulka. Valeriko, a daj mi, čím sa češeš. Daj. Valeriko, a daj mi, čo čítame. Čo čítame? Čo číta detko? Výborne. Valeriko, a daj mi, čo pijeme. Z čoho pijeme? Daj. Výborne. Valeriko, a daj mi, na čom si jazdil v škôlke. Na čom si jazdil, keď ste chodili zo škôlky? No daj mi, podaj mi do ručičky. Nedaj mi do ručičky. Nejde ti to? No, skús takto chytiť. No, daj. Valeričko, a ukáž mi, čo si obúvaš na nožičky. Výborne. A ukáž mi, že kde kľud. Ukludním sa. Ukáž mi, Valeríko, že kde chlapček spinka. Kde chlapček, pozeraj sa na obrázky. Vávka. Kde chlapček spinka? Kde spinka? Výborne. A ukáž mi, Valeríko, že na čom jazdíme. No, daj mi do ručičky. Na čom jazdíme? Na čom jazdíme? Áno, toto dobre. A ukáž mi, Valeríko, že kde chlapček fúka. Kde chlapček fúka? Kde? Sústreď sa. Máš tu obrázky. A ukáž mi, že kde chlapček fúka. Kde fúka bublifúk? Áno, výborne. Idem mu to z toho stola dobre. Valeriko, a ukáž mi, dáme sem zase viac obrazočkov. Ukáž mi, kde skáče chlapček na lopte. Výborne. A ukáž mi, čím meráme. Čím meriame? Čím meriame? Čím meriame? Nie, čím meriame? To som vedela, že nebudeš vedieť. Metrom. Valeriko. A ukáž mi farbu, ktorá je oranžová ako pomaranče. Daj mi do ručičky. Výborne. A daj mi do ručičky farbu, ktorá je zelená ako trávička. Zelená, nie zelená ako... Áno, daj. Valerík, nebuchotam. Kľud. Daj mi červenú, ktorá je ako kečup. Ako kečup. Výborne. No daj mi. A daj mi, babuška, modrú, ktorá je modrá ako vodička. Výborne. Šikulka. Výborne. A ešte žltú ako horčica. Žltú ako... Áno. Výborne. Žltá ako horčica. No ty si môj Šikulka. Daj mi. Šikulka, pusu. Ešte. Dobre? Ešte chvíľku. Vydržím. Valeriko. A daj mi, čo papáme. Čo papáš? Čo papáš? Daj. Mrkvičku papáš. A daj mi, čo si staviame. Z čoho staváš? Sústreď sa, Vavulka. Sústreď sa, pozri sa na obrázky. Z čoho staváš? Áno, daj. Kocky. A
Ukáž mi, čo nafúkujeme. Čo ti mamka nafúkuje? Daj. Už si unavený. A ukáž mi, Valerik, čo je zo snežiku postavené. Výborne. Ukáž mi, kde prší. Kde prší. A ukáž mi, kde svieti slniečko. Kde svieti slniečko? Kvetinky rastú. Vavka. Pozerám sa. Kde svieti... Vavka, pozeraj sa. Kde svieti slniečko? Slniečko niekde svieti? Áno. Šikulka, ešte toto a bude hotovo, dobre? Valeriko, do čoho hádžu detičky na ihrisku loptičku? Kam hádžu? Áno, výborne. Daj. Daj. Do koša hádžu. Čoho sa bojíš? Kto na teba šteká? Koho sa bojíš? Daj. Hávka sa bojí, Valerik. A čím v škole lepíš? Keď striháte, čím potom lepíš? Lepidlom, výborne, no daj. Nejde ti to, ja viem. Tu ukáž, vidíš? Už to bude hotovo, vydrž. Kde bývame? Valerik, kde bývame? Pozri sa. Kde bývame? Nie. Kde bývame? Kde bývame? Kde? Ty sa pozeraj. Kam sa pozeráš? Tu sa pozeraj. Vavka, kde bývame? Áno, v domčeku. Výborne. A ešte posledné. Ukáž mi, čo si zapínaš na bundičke. Ukáž, výborne. Zipsik. Šikula. Hotovo.